Toto podujatie sa koná v rámci Národnej ceny za dizajn 2024, je to sprievodné podujatie. A dnes sme sa v satelite zišli na diskusiu a pozvanie prijali, teraz budem menovať hostí, Adriana Pekárová, kulturologička, zakladateľka a šéfredaktorka časopisu Dizajnu. Dobrý večer, vítaj Ada. Profesor Zdeno Polecár, historik umenia, pedagóg na katedre dejín umenia Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave a Univerzite Tomáša Baťa v Zlíne. Je to správne? Je medzi nami aj Adam Štech, historik umenia, publicista, kurátor, vedie kurz dejiny dizajnu na Scholastike v Prahe, je vedúci redaktor pre architektúru a dizajn časopisu Dolce & Vita. Janka Oravcová, historička umenia, súčasná vedúca redaktorka dizajnu. Ešte sa na dneskáte Paolo Bálik, grafický dizajner, pedagóg, vedie Typolab na Vysokej škole výtvarných umení. Dobrý večer. Matúš Rolc, grafický dizajner, aktuálne grafický dizajner dizajnu. Ešte nedleskajte, spojím to, a Matúš Buranovský, tiež grafický dizajner. Na záver celej tejto diskusie teda budete môcť aj vy zapojiť svojimi otázkami, takže dávajte pozor, pretože určite vyplynú z tej diskusie nejaké tie otázky. Vy všetci, ktorí tu teraz sedíte po mojej lavici, ste sa podielali nejakým spôsobom na obsahovej, ale samozrejme aj tej vizuálnej stránke časopisu Dizajnu. Začneme tými spomienkami. Aký bol ten prvý váš kontakt s týmto periodikom a na čo si konkrétne vy spomínate, keď sa povie časopis Dizajnu? Inak priznám sa, že som veľmi váhala, či mám prijať toto pozvanie, lebo si pripadám ako taký hlas z prehistórie. 30 rokov je šialene veľa pre súčasníkov mladých, ale nakoniec Janka ma presvedčila, že možno poviem vám niečo zaujímavé, čo ste nevedeli. Môj prvý kontakt s časopisom bol ani nie s dizajnom, ale s časopisom Design Trend, keď hľadalo Design Centrum redaktora pre spoločný časopis. A to vďaka kontaktu Katy Hupovej, takže, ale to nie je podstatné, tieto veci. No, skončila spoločný štát Československo, nebolo možné pokračovať ani v spoločnom časopise Design Trend a tá spolupráca bola úplne báječná a pre mňa výborná v tom, že nebola som pripravená od začiatku pracovať v časopise o dizajne, takže pre mňa to boli taký prvý rok, taký učňovský, tiež som sa s mnohými vecami musela zoznamovať, ale musím povedať to, že to bola celkom iná doba. Predstavte si dobu bez internetu, bez informácií a bez kontaktov, takže všetko, čo prichádzalo v písomnej forme, v tlačenej forme z časopisov, bola veľmi žiadaná informácia a preto celkom prirodzene, keď skončil Design Trend, bolo pre nás úplne samozrejme, že musíme začať vydávať slovenský časopis ako inak. Aj keď sme nemali pripravený, alebo nevedeli sme, že ako sa vyvinie ten prispievateľský prehľad ľudí, že koho budeme oslovovať. Vychádzala som zo svojich skúseností, pretože som bola orientovaná na užitkové umenie a vlastne celkom tak prirodzene aj v tých prvých číslach to je vidno, že vlastne sme hľadali najprv kontakty z tejto sféry a mali sme veľa dobrých kontaktov samozrejme s vysokými školami, s Vysokou školou výtvarných umení, kde existovali katedry dizajnu, takže tam všetci len privítali, keď dostali možnosť vlastne sa uplatniť so svojimi skúsenosťami a výsledkami práce v časopise. Takže celkom tak prirodzene sme
sa všetci učili. Musím povedať, že všetci sme sa učili. Strašne veľa vecí sme skúšali, hľadali sme inšpiráciu v zahraničí a keďže bolo to krátko po Nežnej revolúcii, ešte Česko, Slovensko, aj Slovensko malo ako dobrý kredit a kam som napísala a požiadala o nejakú spoluprácu dopisovateľskú, či už na zahraničné design centra alebo časopisy, tak všetci boli ochotní odpovedať a spolupracovať. Takže boli to celkom teda zaujímavé roky. Tak ak si ja vám spomenul na tie začiatky, tak ja si vybavujem práve Adu, ako rozbiehala ten časopis dizajnu a ja som teda predtým spolupracoval aj s tým promyslovým dizajnom, pre mňa to tiež už práve, takže som si teda prečítal, že jeden článok som dodal do promyslového dizajnu, tento dizajn trendu a potom teda sa rozbehol dizajnom a možno aj dámy tu v prednom rade, ktoré sedia, treba nejakým spôsobom oceniť, že tiež sa podielali na publikovaní toho časopisu a určite teď netuším, že to už 30 rokov, ten časopis, to je úžasné, neviem, ako veľa časopisov tak bolo, asi nedržalo o dizajne, takže toľko by som asi v tejto chvíli. Ja som prišla do Design Centra v 1993 v praxe z dvoch inštitúcií a vlastne zavolali ma tiež bývalé kolegyne Ada Katka a Denka Murianová, to bola vtedy riaditeľka. A prišla som tam a Ada ma oslovila, že zakladá nový časopis, že by som nenapísala rozhovor s Jozefom Bubákom, autorom Nových bankoviek. Takže vznikol môj prvý rozhovor vôbec o dizajne. Potom som sa preorientovala skôr na voľné umenie. A možno, že to bol môj taký prvý impuls venovať sa možno vizuálnej kultúre, ktoré sa vlastne potom neskôr som sa začala v rámci doktorandského štúdia. Takže to sú moje prvé začiatky a dotyky s časopisom dizajnu. Čiže 0. číslo, to je, vidíte za nami. Já jsem trošku z mladší generace, takže jsem se k časopisu designu dostal až později. Já si pamatuju, že nějak o design jsem se začal zajímat a začal jsem se mu věnovat co by kurátor a novinář někdy kolem roku 2005. A pro mě časopisy byly hlavní platformou, kde se dozvědět něco o designu. Myslím, že jako to chci vlastně zobecnit, že nebyl to jenom design, který myslím, že tuší poprvé jsem vůbec viděl v knihovně Umělecko-průmyslového muzea v Praze, kam jsem chodil hltat především časopisy Domus a podobně, opravdu ty jako staré, řekněme z 50. 60. let. A hnedka jsem si všiml toho designu z důvodu vlastně poměrně jako velmi kvalitní současné grafiky a trochu jiného obsahu, než jsem třeba viděl v českých časopisech, které tehdy o designu vycházely. Pamatuju si třeba úžasný článek o svatebních síních, o sobášních síních od Zuzany Jankovičové, tuším, badatelky, nebo Sabiny, pardon, která teď vlastně připravuje knížku s černými dírami, což byl pro mě třeba úplně jako úžasný článek a vlastně tyhle typy článků jsem tam měl hodně rád. Vlastně jsem skrz designu třeba objevil tvorbu Viktora Holeščáka Holubára nebo Václava Kautmana a podobných tvůrců, kteří vlastně, který mám hrozně rád, takže pro mě design byl vlastně od počátku jako fakt skvělý zdroj pro informace z té celé komunity designerské. Jak to zakalí tú debatu? Ja som sa dostal do kontaktu, keď som bol taký asi to najnahnevanejšie období rovno po škole. Mali sme takého dobrého pedagoga, bloga, napadal všetkých študentov tak, aby pálili pred okolo teba, takže ma dobre naštartoval a nepáčil sa ma časopis dizajnu, grafickým dizajnerom, akože tak ako vypadal a tak ďalej. A tie témy, čo tam boli vnútri, tie sme my neriešili, my sme už boli niekde vo vesmíre, už sme boli hyperpriestore, riešili sme vysokorýchlostné internetové pripojenia a metadizajn a tak ďalej. A dizajn pokrýval nejaké veci, ktoré nás nezaujímali, ako 20-ročných nejakých soplákov, ktorí proste všetko ofrfovali, takže my sme boli veľmi kritickí, ako keby k časopisu dizajnu a v tej dobe, ako keby ja to chápem, že sme nemali na Slovensku nejaký, ako keby ktorí vedeli ten nejaký obsah
k vizuálnej komunikácii a myslím, že to teraz trochu zápasí táto krajina s touto. Je to taká veľká diera na trhu, volá sa to teoretik vizuálnej komunikácie, možno by sa to podarilo, ale asi to sú limity tej krajiny, na ktorej žijeme a proste my tých ľudí nemáme, čo by akože túto vec nejakým spôsobom ich to zaujímalo. A jedného som stretol, ktorý robil ako diplomovú prácu na filozofickej fakulte a ten povedal, že toto dopíšem a už nechcem mať vizuálnu komunikáciu nič spoločné, lebo moji pedagógovia mi to dali vyžrať, že to není nič zaujímavé, o čom treba písať, že to je, treba písať o modernom umení a ne od nejakých časopisov alebo plagátoch. Tak toto je taká vec, ktorá sa ťahá vlastne veľmi dlho, vlastne aj v našej krajine, ako teoreticky uchopí vlastne akože dizajn, vizuálnu komunikáciu. O priemyselnom dizajne neviem nič povedať, že či je to dobre pokryté, lebo vôbec nie je dimenzionálny človek, to úplne plchý človek dvojdimenzionálny, ale že mnohé veci ako keby vidím, že ten dizajn prešiel takým veľkým procesom, že to ide na tej stene a takže je to veľký príbeh a myslím si, že sa to nakoniec akože podarilo, ale a ešte tomu dopoviem, že je to vlastne anomálie, že to vychádza strašne dlho na to, že to je o dizajne. Že to je neustále aktualizované a tak ďalej, takže aj tie časopisy, čo vychádzali, ja si myslím, že niektoré aj tie osvedčené už prestali vychádzať a pomaly prestávajú. Moja prvá taká spomienka je na je to cez ten vizuál, to samozrejme, a to budete rozpokovať vlastne čítať, ktoré sú tu veľmi, je to super, áno. To je room design tool. Áno. A o tom, čo ako tak zarezonovalo tam bolo, myslím, otázka, že to bol presne ten zlom, keď ja som vtedy študent a myslím, že vtedy sa začali robiť vy, Pavel Málik, Marcel Benčík, aj Janoš, myslím, že v tom bolo. To sa dostane otázkou, no. Bol to ešte Šibenat, či už nie? Niečo také, aj tam bolo to že tá vlastne poukladá na toho formátu a takáto upracená grafiky, tak to sú také moje spomienky, že vtedy ma začalo baviť, lebo vlastne som bol pri tom, lebo som bol študent a ďalej som to vlastne tam pred nami a bolo to aj nejaké holandské písma tam boli, takže asi toľko. Ja som sa dostal k dizajnu zhruba pred 2 rokmi, predtým som to vnímal iba periférne a bolo to vďaka Jane, ktorá ma oslovila, či by som bol ochotný byť súčasťou, či by som bol ochotný robiť rozhovor. Tak myšlienka, ktorá mi odkryla toho momentu, bolo, že super, bude o mne článok. Bolo to najvýraznejšie, čo vlastne spojené s dizajnom. Ale podobne ako naznačil Faro, potom, čo som si to prelistoval a pozrel si nejaké čísla, ktoré vyšli predtým, tak som ho vnímal vlastne že málo radikálne, alebo málo experimentálne. Napriek tomu, že tam sú všetky tie rôzne písma, ale chýbala mi tam nejaká presne experimentálna rovina. A potom som mal možnosť spolupracovať opäť s Janou na takom kalendáriku. Dobrý večer. A mal som možnosť prezrieť obálky a prečítať si o tých rôznych prístupoch vlastne od začiatku, odkedy ten magazín vznikol a zistil som, že to práve má rôzne obdobia, aj veľmi experimentálne, prehnané, aj potom také tie kľudnejšie, že to tak prirodzene, ale také sinusovide strieda. A trošku odskočíme, chcem ešte niečo povedať, čo sa netýka možno, že tohoto, ale že sa to vyplatilo aj v rokoch neskorších, keď Design Centrum chcelo ministerstvo kultúry zrušiť a udial sa vtedy prvý taký, môžem povedať, kultúrny štrajk, že grafickí dizajnári urobili protest pred ministerstvom kultúry na podporu Design Centra. Spomínaš na to? Dnes mám pokutu za ten deň od mestskej polície, ktoré ma vyškolili, že môže ma pokutovať iba raz za deň, tak sme to využili. Tak čo to má tam môj... Platil som to ja všetky pokuty, čo tam boli uvedené. Potom ten minister to tiež nevydržal, ten skončil tragicky, že prešiel vlak. Ale neviem, či to bolo osobné, ale že bolo to prvýkrát, kedy sme vlastne protestovali ako obec.
keď sa bude písať história kultúrnych štrajkov, tak toto, pamätajte si, že to tam malo byť. To bolo neuveriteľné, že nás potom začali sledovať aj nejaký tajný, že som si pred tomu všimol len pána, ktorý ma fotil každé ráno spoza auta, tak dosť, akože keď je toto tajná služba, tak sme úplne odpísaní. A mali aj, povedzme, aj médiá, že teatrujka to šla pred moje to, ja tam si s Lexavlínom, že pozor mi televízie, a že teraz povedz mi, že čo to je, tak to všetko tak riešili a nakoniec sa to podarilo zahrať, ale teraz neviem, či nám to stačilo v tejto konštelácii, čo na Miestnice kultúry, že asi to chcelo väčší kaliber. No máš do toho vykadujú hodín nejaký veľký palený plagáte, alebo ja neviem, akože či by to pohlo s tým vedením tej inštitúcie. Takže grafický dizajner. Áno, keby ste zrušili dizajner, čo by vlastne bránilo, ale čo by tomu zabránilo, neviem, či by tomu zabránilo, aj keď, neviem, sa robí národný za dizajn, to zrušiť. Ale každopádne to bolo, ale ja si pamätám jeden rozhovor nás to ešte na nejakú látku. Ja som tak vyšiel, že mám ale tých textov o grafickom dizajne a ty, že tak začnem to ale písať. No. A ja, že ja učím, že by ten dizajn ešte mám písať, že to sú na 3 životy, že to som odchádzal od tej komparenej. Ale ty si spomínal rok 1993, bol to taký prelomový rok v dejinách Československa, vzniku dvoch samostatných štátov. A práve v roku 1993 si ako redaktorka stála pri zrode design trendu a dizajnu. Tak skúsme si ešte na tento moment rozchodu zaspomínať a možno tá ďalšia otázka nie možno, ale určite bude smerovať na Adama Štecha, že z tej druhej strany rieky Moravy, ako ste vy vnímali Česi, naši bratia, tieto rozchody a nové možnosti a vízie. Tak mikrofón začne u Ady. Nechce sa mi veľmi spomínať na nejaké fakty, lebo tie vyprchali a skôr mi zostali dojmy. Bola to úžasná spolupráca s českými kolegami. České design centrum sídlilo v Brne, čiže chodívali sme vždy s balíkom s časťou slovenských materiálov do Brna, tam sme skladali číslo. No a keď už bol koniec, tak neznamenalo to, že naše priateľské kontakty skončili. Vždy sme hľadali možnosti, ako sa stretnúť, ako mať nejaké spoločné témy. Bolo to na nejakých veľtrhoch, pozývali sme Marko Bosila aj Lenku Žižkovú do Nitry, kde sa robili výstavy. Do Prahy sme chodievali, viem, že v zahraničí sme sa stretávali. Vždy sme sa cítili ako jedna taká komunita, ktorá stále má spoločné problémy a spoločné otázky. Zrušenie Českého design centra, no to bola veľmi smutná vec, to sme ako nedobre prežívali, ale tie okolnosti kolegovia z Čín asi poznajú lepšie, že prečo sa to stalo, ako to bolo. Brno bolo príliš ďaleko asi od Prahy, ale musím povedať aj to, že v tej prvej polovici 90. rokov trošku ako keby dizajn ako nástroj na pozdvihnutie ekonomiky alebo takej firemnej prosperity ako keby strácal trošku nejakú moc alebo silu nie kvôli samotnému obsahu dizajnu, ale kvôli tomu, že sa strašne menila doma, prichádzali nové technológie a všetky veci sa hrozne komplikovali a menili. Napríklad bolo aj Rakúske centrum dizajnu zrušené. Dneska už ani to, čo ma tak úžasne inšpirovalo, ani design centrum v Kodani, ktoré dostalo za ešte na prelome tisícročí úžasnú novú budovu v centre Kodane, už po 10 rokoch sa posunulo niekde inde na okraj. Proste veci sa tak ako menili, veľmi, nebolo to tak všetko jednoznačné. Takže je to asi úžasné, že design centrum, aj keď sme sa od začiatku, od založenia, každý rok sme cítili také ohrozenie, že či prežijeme, není to nič nové, ani teraz, keď to tak zažívate, v podstate to bolo permanentné, ale ešte
ešte nám vtedy hovorili zo zahraničia, že máte šťastie, že Design Centrum je pod ministerstvom kultúry, že ten kultúrny aspekt je silnejší, tak neviem, je to možné, alebo pod ministerstvom hospodárstva, čo boli iné design centrá, tie už neexistujú, tam asi bol predsa len ten striktnejší ekonomický meter, ktorý to proste odstrihol. Ale zase musím povedať to, že v iných krajinách, aj tam, kde už tie design centra boli zrušené, tak predsa len sú iné inštitúcie, ktoré robia tú odbornú, výskumnú, kunsthistorickú prácu, múzea dizajnu, kunsthistorické múzea, galérie, to, čo u nás nebolo. Čiže design centrum nemôžeme brať ako taký ekvivalent nejakého rakúskeho design centra. To sa nedá povedať. Tu na tomto design centre a samozrejme aj časopise, kde sa to všetko ukazovalo, pertraktovalo, tak to vlastne stáli oveľa väčšie významy a úlohy. Já jsem ještě v té době byl hodně malý, docela v 90. letech, takže si to úplně tak nepamatuju. Ale co si pamatuju, tak si pamatuju takový jako opravdu smutný konec toho design centra u nás. Já si pamatuju, že ono mělo pobočku i v Jungmannově ulici, že jo, v Mozarteu. Já jsem tam chodil a to byl poměrně smutný pohled. Teda. Já si pamatuju, že ta úroveň výstav, které tam byly, nebyla nějak velká. Vím, že jsem se tehdy, to bylo někdy kolem toho 2007, jsem se seznamoval s designéry, tehdy s tou špičkou českou a vlastně všichni kritizovali design centrum, všichni kritizovali, že není aktuální, že v tom diskursu současného designu je vlastně velmi tradiční. Slyšel jsem spousta velmi negativních názorů na Karla Kobosila a podobně. Já jsem ho nikdy nepotkal, takže samozřejmě se nemůžu vyjadřovat v tomhle duchu. Ale zavolal jsem Jiřímu Pelclovi ještě, který tu dobu samozřejmě pamatuje. A ten právě mi to potvrdil, že u nás žádná stávka nebyla, když se rušilo design centrum, protože oni si tak trošku mysleli, že ta česká designerská špička to podpoří a že bude teda do té stávky, nebo že bude nějakým způsobem chtít, aby to české design centrum stále fungovalo, ale vlastně ta česká designerská špička se úplně za to design centrum nepostavila. A vlastně možná je to také tou změnou doby, kdy se tedy u nás v té době vlastně do toho opřeli jako soukromé iniciativy, které nebyly podporované od státu, z grantů, ale jak si začali ten design nějakým způsobem zhodnocovat, řekněme komerčně, ale stále jako velmi kvalitně, co se týče obsahu a můžu jmenovat samozřejmě design blog a potom i různé právě jiné časopisy, které začaly vznikat, jako byl třeba blog nebo Dolce Vita, které tady do dneška pracuju. A to samozřejmě byly časopisy, které byly založeny čistě na inzerci a na opravdu jako té komerční sféře. Takže určitě si myslím, že ta činnost design centra byla chvályhodná, ale mám pocit, že v určité chvíli zkrátka ztratilo takový ten opravdu jako ten tak na branku, když to tak řeknu. Teraz poviem niekoľko faktov, aby sme sa posunuli v tejto diskusii. Na grafickom riešení dizajnu sa podielalo za tých 30 rokov celkom 80 grafických dizajnerov, vizuálne stvárnenie, grafická úprava, logotyp. Pôvodnú tvorbu vrátane 0. čísla vytvorilo grafické štúdio Mr. Design. Sú za tým aj konkrétne mená: Milan Mravčák, Richard Čisárik, Björn Kierulf. No a táto trojica dizajnerov prišla nielen s vlastnou víziou časopisu o dizajne, ale aj s názvom Dizajnom. Otázka teraz na Janku Oravcovú, aby sme sa teda posunuli ďalej. Ty s odstupom času, ako sa pozeráš ako súčasná tá vedúca redaktorka a editorka na časopis Dizajnu? Tak ja som si zaspomínala vlastne, keď som robila túto výstavu, že vlastne ako cestou prešiel tento časopis, akými premenami.
vizuálnymi alebo obsahovými prešiel a zistila som vlastne, že niektoré témy sú nové, niektoré zostali aktuálne aj dodnes. Napríklad som zistila, že dizajneri ako Holuška, alebo Taraba, alebo Tom, alebo Sandrik sú aktuálne stále. Stále sa s ním v určitých etapách sa k ním vracalo, ale samozrejme, že sú to nové témy. Nemôžeme hovoriť, že to boli témy, ktoré sú dneska neaktuálne, ale sú stále aktuálne, ale z iného uhla pohľadu. Napríklad objavila som tam témy, ktoré sa venovali priestoru v meste. Témy, ktoré hovorili o materiáloch, napríklad polyméry, plasty. Boli tam témy, ktoré sa venovali architektúre alebo interiéru. Veľmi zaujímavý bol seriál, ktorý volal Ľudia sa ústa, ktorý sa volal Sentimental. Vlastne mapovala po Slovensku zaujímavé stavby a interiéry, to je podľa mňa teraz stále aktuálne. Potom tie čierne diery, ako keby na toto naskočili. Čo ešte je dôležité, bolo spomenúť písmo. Samozrejme, že boli tam pokusy o prezentáciu nových písem a dokonca teraz spolupracujeme stále s Typolabom z DŠVU, ktoré nám dodáva reprezentáciu študentské písma. Myslím, že to je veľmi dobré, pretože vidíme, ako sa tie písma vlastne tvoria a kam vlastne smeruje, ako to vlastne vyzerá v praxi. Po vizuálnej stránke samozrejme vidíme, že časopis sa veľmi zmenil. Nielen formátom, ale aj napríklad logami, logo z boku sa objavilo na strede, vypadlo to R-ko. Menil sa formát do menšieho, úplne radikálneho formátu, to som spomínala, že to vlastne vytvoril tým Paolo Bálik, Jano Šicko, Emil Brličiak a ešte niekto? Marcel Menčík. Potom zase sa zmenil formát, zase prišiel s niečím novým. A to vlastne v roku 2014, keď sme zadali súťaž a vyhrali vlastne Matožovský z Jelenou Bláškom. No a vlastne, ako keby týmto rokom 2014 sa zmenila aj vlastne tá štruktúra písania. Samozrejme, že môžem povedať, že ten obsah časopisu sa dosť často menil. Boli rôzne rubriky. Napríklad iné rubriky boli v roku 2000, iné rubriky boli potom, ktoré robila Lucia Lusta, tam boli veľmi zaujímavé, ale myslím si, že boli skôr orientované na zahraničie. A sa presne, ako povedala Ada Pekarová, že začiatku to boli skôr témy, ktoré si ako keby prepožičiavali z zahraničných dizajn centier, pretože bolo málo ľudí, ktorí by písali o dizajne. A vlastne tým sa ľudia začali nejak keby učiť a hľadať tie témy, ktoré by boli adekvátne na Slovensku. Takže tá štruktúra sa ako keby stále menila podľa toho, ako boli nastavené redakčné týmy. Prvá vlastne bola Ada Pekarová, Maria Riháková, a dokonca mali tajomníčky, Sonia Králiková, to už dneska neviem, že tým čo existuje. Potom prišla Ludica Fábri, ktorá vlastne bola riaditeľka, jedného osoby aj redaktorka, ktorá mala tiež svoj tým, to vlastne obdobie okolo 2000 a tam je zaujímavé, že dokonca jedno číslo alebo dve nevyšli, proste záhadne nevyšli. No a keď prišla vlastne Lucia Husta po roku 2004, tak tiež mala svoj tým, že tam bola chvíľku na polečných úväzok spolu s ňou. Potom keď odišla Lucia Husta, v 2007 prišla kolegyňa, ktorá je teraz Silvia Seneš-Luterová, tá mala tiež svoj tým a mala spolupracovníčku Luciu Gavolovú. Potom prišla Lubca Pavlovičová, so Zuzanou Šidlíkovou, trocha som potom pomáhala ja Lubici Pavlovičovej a potom už vlastne od roku 2017 vediem ten časopis takmer sama, čo mi veľmi ľúto, lebo naozaj ten časopis je komplexná proste práca a myslím, že treba na to naozaj to sme zvládli obsiahnuť najnovšie témy, proste nápady, čo sa týka vizuálnej stránky, ale aj samozrejme, že obsahové. Aby sme pritiahli čo najviac jednak prispievateľov, aj čo najviac odberateľov. Takže čaká nás ešte veľmi veľká cesta, aby sme udržali tento trend aj na ďalšie roky. Teraz otázka na Pála Bálika.
ty si bol jedným z autorov vizuálnej koncepcie dizajnu a to bolo v roku 2006. Tu si spolu pripravil aj tie mená, tu už odzneli s Emilom Droličiakom, Janom Švickom, Marcelom Benčíkom. Bol tam dokonca aj Robo Baršov, ktorý tu nie je, škoda. Ako si spomínate túto výzvu vytvoriť nový vizuál časopisu? A čo bola zhoda tej vašej skupiny? Pretože to asi nie je len nejaký nápad samostatne. Lubica Ústa prišiel do nami s tým, že by prijala nejaký redizajn toho časopisu a my sme boli v tej dobe navrativší z Anglicka, kde sme mali výstavu, táto vlastne skupina dizajnérov. A sme si pozreli naše rôzne ako keby magazíny o dizajne, kde boli vlastne vo väčšine v tomto formáte, tak ako zmenšenom, že ako keby ten formát toho časopisu práve ich poinšpirovaný práve zo zahraničného ako keby tlačov, poprosím, ja sa to do ruky. Tento formát, že zmeníme formát, že bude menší, sme si analyzovali ten obsah, že väčšinou aj tak tam tie obrázky vlastne by sa dali lepšie skomponovať a že bude aj také ako keby dostupnejší do ruky a tak ďalej. Tam boli aj také hypertenzie s vedením vtedajšom, že vám sa to niekde páčilo, ten menší formát. A toto je prvé číslo, ktoré ako keby nazývame na svoj, že so školeným dizajnom, je to vidieť na tej obálke, že je tam typokratický grid z toho čísla, čo je vlastne proces, ktorý sme započali v rámci ateliéru miestnosti 117 na Notárskej ceste Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave, kde si sa nejak náhodou zliezli doktorandi, všetko báli Benčík a pýtali sme Deličiaka ešte, aby navrhli nový dizajn a koncepciu toho časopisu a tam vznikol aj ten proces, že budeme tam dávať, hlavička sa bude radikálne meniť s použitým písmom časopisa a tak ďalej, že budeme dávať väčší priestor typografii a tak ďalej. Takže dovtedy ten dizajn bol robený na školenie, toto bolo už prvýkrát školenie robené v časopise, kde boli použité ako keby tá dobrá prax, ako poznáme ako keby z vysokých škôl, ktoré učí vizuálnu komunikáciu, že treba grid, kde treba nejakú stratégiu, kde sú nejaké proporcie, kde sa navrhuje veľkosť písma v proporcii magazínu, blízkosť čítania, ergonómia, všetko sme riešili. A potom nastal taký clash kultúr, aj generačný možno trochu, a že bolo nám vyčítané, že je tam občas veľa prázdneho miesta. Aj sa hovorilo, že to meria s pravítkom, že ten štvorcový, koľko sme vyhodili, to mohol sa zaplniť obrázkom alebo textom, my sme tam nechali biele miesta. My sme tak stále, že wow, že my takto vôbec neuvažujeme, že my uvažujeme s tým bielým priestorom ako so súčasťou, keby dizajn, ten bielý priestor je kvantový, že má obsah tým, že je bielý, a niečo tam nič není, to je zámer. Tak bolo to také ako keby náročné a mala to jazda, Lubica trochu zošedila pri tom, ona robila vlastne takého spojku medzi VŠVU, teda išlo a design centrom a nakoniec, koľko to vydržalo vlastne? A celkom veľa rokov to vydržalo. Potom sa zase to už, myslím, že zostali. Potom sme už zostarli a sme akože ste zase lepší. Pokračovali v tom, že ho máme. Ešte jeden rok robil Emil. Takže toto je takéto prelomové číslo, keď sa to zmenšilo. Radikálne sa menili jeden rok. Oni sa menia vlastne hlavička radikálne a potom sa to už odradikalizovalo, už vymeklo to a tak ďalej. Posledný radikálne číslo, čo nám je najľúbenejšie, je to, že dizajn nie je len forma. Ale to robil už... To robil Boris Daloš a tam mal fotku v fotbalovom drese s Marcelom Benčíkom, ktorý ma manažuje. A myslím, že to bolo prvé číslo, do ktorého sme robili aj obsah ako keby textov, kde sme tam písali recenzie, robili sme rozhovory a tak ďalej. Čiže toto bol taký penas, áno, najgraficko-dizajnerskejší akože dizajnom ever, čo sa týka vizuálnej komunikácie. A tam to vlastne skončilo a potom sa to vrátilo po tej súťaži, že kedy vyhral Matúš s Jurajom Baškom ten tender. Tam si pamätám, aj došlo aj taký dopis od Lubici Segečovej, že ona proste bola oslovená, ale poslala takú až štvorku, že proste, že ty budete robiť, lebo ten obsah. Ty si bol vtedy, áno, ty si bol vlastne predsedá tej... Ja ten dopis tu mám, takže môžeme si to aj prečítať. Ale nie, ale proste povedala, že tiež bola nejaký problémy s tým obsahom, že sa nevedela s tým sotožniť. Takže aj týmto to prešiel ten časopis, takže je to veľmi zaujímavé, že má ako keby
keby je o čom rozprávať, má to takúto živú históriu a toto bol jeden z takých momentov, kedy sa pomenili tie pomery, aj veci v časopise. Potom ja už dám ten mikrofón Matúšovi, že ako to vlastne pokračovalo, plynulo po tej väčšovatej fáze. Ja si pamätám, že som vyčítal s Jurajom, že ten váš koncept vyhral s veľkým Verzamin D. Že? No, veľké D ako Verzalka. Ja som vám poslal taký izraelský časopis, ktorý mal to Dčko tiež a hovorím, že tak aspoň dajte menšie, tak to je úplne to isté. Nepamätám si, že by niekto v Design Center meral prázdne bloky, to je fakt legenda, ale chcem povedať jednu vec, že vlastne bavíme sa viacej o grafickej úprave, o rozmeroch, o veľkostiach písma a podobne, ale treba povedať hlavne to, že tento malý formát výrazne ovplyvnil aj obsah. Do malého formátu nemôžeš publikovať nejaké dlhé štúdie, ktoré treba boli v predchádzajúcom formáte. Čiže toto bola tá vec, ktorá súvisí s grafickým dizajnom. Nie je to len tá vizuálna stránka, ale obsahová. A po celý ten vývoj toho časopisu je zrejme, že aj toto sa tu overuje, že čo je funkčné, kam patrí. A pre mňa, už keď sa vrátim k tej prvotnej otázke, názve tejto debaty, že prečo, či má zmysel časopis, tak pre mňa vždy, teda v tom prvom období bol taký dobrý argument, že prečo tento časopis musí vychádzať v papierovej podobe, je to, že nie je to na jedno prečítanie, nie je to na chvíľku, ako nejaký zábavný časopis, prečítam, odložím, zahodím a o mesiaci kúpim nový. Že takýto časopis, veľký formát s väčšími textami sa odkladá do knižnice ako knižnica je ten fenomén, ktorý ukladá úžasné hodnoty a myšlienky. Takže preto bol aj ten šok z toho formátu taký. Takže nešlo len o grafický dizajn. Ja sa ešte vrátim vlastne, že k tej Lubici, čo si vravil, že napísal ten list, že my sme sa totiž to aj preto súťažou, ona mala tu je vedľa. Čiže my sme sa o tom bavili, ja pamätám si tú diskusiu, že ona vlastne ako keby sa rozhodla povedať, že napíšeli, že ona by chcela robiť ten obsah. A teraz som zvedavý, či tie časopis čítať, ja si to už nepamätám úplne, ale vtedy som vlastne na to povedal, že Lubice, že dobré, ale že to je nový časopis. Čo tvoja predstava, že tak môže spraviť nový časopis, ale iný, ale že vlastne sú ťažké, sú nejaké podmienky, že to proste dokončíme. Čiže mali sme o tom diskusiu, ktorú by to bolo veľmi zaujímavé. A teraz ďalej teda k tomu dizajnu, teda už teda k tomu asi prejdeme, hej. No, potom v tom období, ako som spomínal, že my ako študenti sme boli pri tom vlastne ešte aj v tom teda roku, ktorý si spomínam, 2006. Dokonca potom, keď to Emil robil, tak ja tomu dokonca nejak ako s tým aj spolupracoval, že som niečo robil na tým časoch, že mal som nejakú skúsenosť. No a tá súťaž, keď bola, tak sme si analyzovali vlastne samozrejme, čo bolo v minulosti a tak ďalej a ten formát sme teda zväčšili, ale nechali sme tam teda to biele miesto, ktoré tu bolo spomínané. A potom sa dalo hovoriť teda pomerne veľa, že je to teda tiež výrazný rozdiel, teda, že to vidíte na tých obálkach, že sme sa snažili to nejako upratať a nejak minimalizovať, teda, lebo tam boli nejaké podmienky, či to odborný čas a tak ďalej, a trochu to ukludniť. A potom bolo fajn, že toto vstupuje tie študenti. To by som ešte k tomu dodal. Jednom veľa toho rozdiel. Vydali ste vlastne dvaja si vydali a stal sa sám, no? Nakoniec som stal sám, ale akože vyhrali sme súťaž na ten layout, hej. No a potom sme šli do toho, že vlastne ho opustil ateliér, ja som zostal ateliéri a taký vyrodzený vývoj, že proste sme... Tak, ale to bolo kvôli dizajnu? Nie, nebolo to kvôli dizajnu. Nebol to nejaký rozvod ani nič podobné, proste Juro sa venoval viac škole a on si nechal iný časopisov pre Technickú univerzitu a ja som nechal to dizajnu, ja som to pokračoval a ďalej to, že to vlastne spojené pre ďalšie veci. Mňa inak fascinuje už dlhodobo, že formát môže byť takáto veľká téma, formát časopisu.
A skutočne po celé tie roky táto otázka stále visela vo vzduchu, že aký formát je pre časopis o dizajne vlastne ten ideálny a myslím, že sa nikdy neuzavrie táto debata. A bolo by zaujímavé vedieť, ako to vníma vlastne najmladšia generácia teraz, ktorá je zvyknutá na mini formáty mobilov, či to nejako ovplyvnilo vnímanie toho. Áno, že takýto formát už môže byť úplne až ozrutný pre ľudí zvyknutých na formát mobilu. Ale ešte som chcela len dodať tým malým formátom, ktoré tu boli ohejtované, lebo ja som práve teda pôsobila vtedy v redakcii, keď bol ten malý formát a my sme mali ideu tu, že navodiť dojem knihy. A predĺžovali sme práve texty, aby sme aj tým navodili dojem knihy, a zároveň sme si hovorili, je to šikovný formát, ktorý môže mať človek ľahko pri sebe v malej taške, ako knihu, ktorú má rád. Čiže malo to svoje veľké pozitíva. A nesúhlasím úplne celkom s tým, že v malom formáte časopisu nemôžu byť dlhé texty, keďže knihy sú dôkazom toho, že môžu. No a pri tých textoch teda zostaneme. Zde na to skrátim, si autorom odbornej literatúry, kapitoly z dejín grafického dizajnu a nové kapitoly z dejín dizajnu. Teraz sa nejdeme baviť o tej grafickej úprave, ale poďme k tomu obsahu. Kapitoly z týchto publikácií boli publikované aj v dizajnove. Bolo to... Potom. Ďakujem. Bolo to správne? No pohľadu to určite správne bolo. Ja som netušil na začiatku, že z toho bude potom nejaká publikácia, takže mal som vlastne čas aj tlak, že som musel odovzdať každého 4 roka jeden ten text a preverovať si veci, ako to zaznelo. Vtedy nebol internet, čiže človek musel dohľadávať, kedy sa to narodil, kedy umrel, ako veľmi krvopotne. A ako dalo mi to akýsi systém, ktorý potom dúfam sa odzrkadlil aj v tom, že to snad nebolo tak preklo rýchlo pripravené. Dosť musím oceniť aj Adu a mne sa neurazí niekto iný, kto na tom spolupracoval, že vždy tam bola z ich strany pomoc a otvorenosť a podpora, takže nikdy som nemal nejaký problém, že som musel presviečať krvopotne, že či by to tam mohlo byť práve naopak, ako som mal pocit, že niekedy možno tá iniciatíva vychádzala aj od dizajnu alebo od design centra, takže určite, ako som to zhrnul, myslím, že to bolo správne riešenie. To bolo vlastne hlavné učivo, čo som učili naši študenti na diplomovku vlastne. To bola vlastne štátnica z tvojej vlastne textovej tvorby. Ja som na tam so všetkom ocitoval ako štátnictva otázka, že bolo dosť čudné, keď si ma odpovedal, dostal otázku o Máliku Kašickovi a potom musel to rozprávať pred nami k nám do ksichtu. To bolo veľmi čudné. Ale akože je to super, že si to napísal a že málo kto, myslím, že okrem nejakých dvoch takých veľkých kníh, čo vyšlo v dejinách dizajnu a konkrétne graficko, že nikto sa to vlastne nevenoval nejakú keby cieľe. Ty si sa tomu venoval. Ale jasné, ale akože ja to teda podsúvam študentov a neviem, či to čítajú, ale ty si tým akože prišiel prvý. O čom by sa malo písať? Čo vám chýba v dizajnove? Tak, ja si myslím, že nám chýba pesnosť prispievateľov, že čím viac sa na Slovensku objaví ľudí, ktorí majú chuť, ochotu a talent písať o dizajne, tak je to naozaj otvorená platforma, pretože je tu ešte dosť veľký priestor na to, aby sa tí ľudia začali venovať práve dizajne, to je jedna vec. A druhá vec, mi tu chýba taká väčšia buráž, odvaha, proste aj také riskovanie, že napíšem niečo, čo bude možno viac kritickejšie a ktoré provokatívnejšie. Zatiaľ to nevidím v oblasti dizajnu a myslím si, že to by veľmi obohatilo možno aj chuť čítať mladej generácie časopis. Takže v tomto vidím veľké rezervy, že ešte by sme mohli byť odvážnejší, čo sa týka písania a samozrejme, že vyhľadávať témy. Ja si myslím, že ešte je tu veľmi veľa tém na Slovensku, ktoré nie sú spracované. To je jedna vec. A druhá vec je, že pristupovať niektorým témam historickým novým pohľadom, novými prístupmi, novými teoretickými naozaj prístupmi, teórií, to mi naozaj chýba a myslím si, že tam sú ešte dosť veľké rezervy. Já se připojuju, určitě psát o historii, znovu objevovat historii nějakými současnými pohledy, to myslím, že je zásadní a vlastně ve světlu to snažím dělat. Potom si myslím, že
chybí články kontextuální, články v souvislostech, články o nějakých určitých fenoménech, opravdu velmi současných, velmi aktuálních fenoménech současného designu ve světě, napojených vlastně na to slovenské, potažmo české prostředí. Já si myslím, že obecně, a teď především mluvím tedy o české designerské scéně, je strašně zapoustřená sama do sebe. Vůbec minimum designérů ví, co se děje opravdu jako za našimi hranicemi. A myslím, že právě autoři, ať už mladí nebo staří, tak by měli právě psát takové články, aby se to třeba k těm designérům i k těm praktikům dostalo, aby byly v obraze. A nemyslím tím články jako profilové články o nějakých konkrétních designérech, ale opravdu o nějakých tvůrčích fenoménech, které nám tady vznikají. Ale nie, dobre, ja sa rád dozviem o fénoch a o autách a o práčkach, akože OK, to tu je, samozrejme, ale možno, že by to mohol byť časopis taký viac kritickejší, týka, keby ak urobí nejakú reportáž z nejakej akcie, tak je to vždy iba nejaká reportáž. Chýba tam také ako keby zhodnotenie toho, že či sa to podarilo, nepodarilo, či by mohlo byť lepšie na budúce, či by sa dalo spraviť takto ináč a tak ďalej. Čiže ako keby ten kritický hlas sa úplne že strátil, že už nikto nikoho nekritizuje ako keby v ničom, že tým pádom je to považované, že takto to je asi OK. To mi chýba, že nie je to také, že už mal byť dávno článok dizajnové o slovenských partoch. No. Prečo tak mi napadá, je to taká mainstreamovejšia téma? To sú také veci, ktoré vlastne, keby reagovala napríklad odborná verejnosť pomocou článku, napríklad dizajnové, že by o tom vyšiel článok a to by si policajti prečítali, že asi bol prehľadať na dizajnera na to, aby to zahrol. To sú také veci, ktoré potom, keď sa my neozývame, tak prestávame ako existovať v rámci nejaké, a vždy ľudia nepozerajú na dizajnerov ako na jednotlivcov, hľadajú nejaké inštitúcie, ktoré povedia, že vydali pasy a design centrum hovorí, že je to katastrofa. Alebo že urobili takú a takúto vec a sa toto štát akože produkuje, podporuje a tak ďalej a nevznikol nejaký diskurs dizajnu, kde by dostali miesto aj jedna aj druhá strana a kde by povedali svoje názory, sa to vydiskutovalo, taký ten diskurs. To vidíme, že sa nedieje ani na politických debatách, že už nikto nediskutuje s nikým, ako keby poriadne, čo má nejaký iný názor na nejakú vec. Že toto je taká vec, čo tam veľmi chýba a vôbec by to v tejto oblasti dizajnu asi by to nikoho ako keby nejak nezničilo psychicky, že keby si prečítala, že by toto mohlo byť lepšie. Že by to podľa mňa ešte táto oblasť je super, že by to aj tak sa patrilo. No, to súvisí s tým, že vlastne potrebujeme čoraz viac tých mladých odvážnych ľudí, že pokiaľ sme nájdú také, čo budú naozaj písať odvážne, kriticky. Odvážne, veď tu nemá nikto takú skúsenosť. No, tak to je, že mladá generácia by mohla mať, lebo sú naozaj, že v tých je podľa mňa potenciál mladý, starší, neviem, či starší sa odvážia. Tak ja sa pýtam do diskusie, že kritický diskurs, alebo že nie len písať o tom, čo sa deje, ale že ako sa, či je to dobré, či sa to deje. Ja, keď zadávam nejaké články alebo oslovujem nejaké ľudí, tak vždy poviem, že prosím vás, nepíšte reportáž nejakej akcie, ale to naozaj kriticky, čo si o tom myslíte. Zatiaľ sa mi to nedarí, proste, neviem a neviem to potom vrátiť naspäť, že proste napíš tam niektorý, lebo už je to nie čas, lebo už s tým meškáme, takže proste toto ma veľmi trápi naozaj, že nie je tam ten kritický pohľad, že je stále taká reportážna, že napíšeme ako naozaj report z nejakej akcie, ktorý patrí možno neviem kde, naozaj, že nikoho nezaujíma, čo sa robilo, kedy bolo to zasadnutie nejakej komisie, kedy bol akom dátume sa konala táto proste akcia, kto tam bol prítomný a naozaj o čom to bolo, čo to prinieslo, jak to má vyzerať a ako to nemalo vyzerať. To je proste zásadné v týchto niektorých článkoch. No, chcela by som povedať len to, že nedostatok kritickej reflexie nie je len v tejto oblasti, ale všeobecne. Vôbec tvorba, všetci ľudia vo všetkých oblastiach umenia, tvorby hovoria o tom, že teda nejaká kritická
kritický diskurs, proste to neexistuje, to je nedostatok. Ja neviem, či to nazvať odvážnych ľudí, ani nie, či to je nedostatok času, alebo zamyslenia sa nad tými vecami. Proste kvalitné texty potrebujú kvalitných, vzdelaných ľudí, ktorí majú nejakú skúsenosť, ktorí to vedia. A potom sú také, ktoré, ako tie pasy, čo hovoríš, tak to je niečo, na čo treba asi rýchlejšie reagovať a možno časopis, ktorý má taký štvrťročný termín vydania, asi nie je vhodný, ale je tu vlastne ten online časopis, to je zase niečo, čiže tam sú tiež asi treba debatovať, nevravím, že tu, lebo tu už na to nemáme priestor, o tom, že ako odlíšiť papierové číslo, papierový časopis a online. To sú veci, ktoré by mali byť, ktoré práve súvisia aj s tou formou, ten obsah súvisí s formou. Toto riešime vlastne. Asi budem zase viac opakovať, ale na Vysokej škole výtvarných umení už asi 5 rokov existuje možnosť magisterského štúdia dejina teórie umenia a bohužiaľ, ale sa tam nehlasia ľudia prakticky vôbec, ktoré sa zaujímajú o tieto užitkové disciplíny, takže pritom tam by asi bol priestor, potenciál sa uplatniť oveľa lepšie ako v tých voľných disciplínach, kde je veľký pretlak. Takže jedna vec, možno čo mi trocha chýba, že aj túto to zaznieva, že existuje, aj keď možno obmedzená akási reflexia toho grafického dizajnu vnútra, že teda to komentujú, či formáty, písma, biele miesta, alebo čím samotní grafickí dizajneri tú svoju disciplínu robia výstavy, vydávajú knihy. A trocha mi to chýba v tej oblasti toho, povedzme, trojrozmerného produktového dizajnu. A ja postupne chcem zapojiť všetkých, tu nás publika, takže tu vpredu sedia dvaja kolegovia noví a dúfam, že tak za 30 rokov budú spomínať, že ako sa rozbiehali v tých svojich analýzach svojej disciplíny, teda povedzme do produktového, priestorového, toto už označiť, takže asi bolo ďakujem. Ja to zopakujem viackrát, vážne iba rýpať a kritizovať. Všetko najviac. Študentský typolabo, a sú teraz kritici, majú tam nejakú príjemnú večeru a boli oslovení s takou malou anketou, že to chcete dizajnu a budete prekričovať, to digitálna. A tu je otázka, čo by ste v takom časopise chceli čítať? Vyhľadáte vizuálne referencie, portfólia a viac ich zaujíma to, čo je za praxou, ako dizajneri fungujú, ako nevyhorieť, ako manažujú svoje štúdia a podobne. Viac tematicky zamerané čísla, nie mix. Témy založené nie na oboroch a disciplínach, ale témy, ktoré sú nad obormi. Rôzne pohľady na jednu vec. Sme presýtení rôznorodosťou tém na internete. Prečo? Je fajn čítať niečo kompaktné, sústredené na jednu tému, okruh, aj keď z pohľadu rôznych oborov. Kupovala by som si ho kvôli veciam, ktoré sa vybudujú na internete. Kde nájsť ľudí, ktorí proste sú schopní napísať do určitého času na jednu tému. Ja som sa pokúsila napríklad, keď bolo rok dizajnu, osloviť určitých ľudí, ktorí by vytvorili špeciálne číslo a dopadlo to nie podľa mojej predstavy, naozaj je to ťažké. Dokonca som tým ľuďmi osobne rozprávala, dala som im to písomne, tak mi sa to tak skončilo do takého štatistického alebo nejakého proste zvláštneho, veľmi formalistického obsahu, čo som bola z toho sklamaná. Takže rátať s nejakým obsahovým číslom a s týmom ľudí, ktorí by to pustili, je nám to veľké riziko, ako som povedala. Máme tu tlačovú formu časopisu a máme tu aj digitálny svet a digitálny priestor. Študenti čítajú Facebook, Instagram a rôzne iné platformy. Tak aký má význam tá tlačná forma tohto časopisu pre dizajnerov? Neviem, či ja som ten správny človek, čo má na to odpovedať, lebo dúfam, že teda aj tí dvaja tvoji kolegovia, ktorých som ich rada zapojila, nech povedia, lebo ja som človek minulého storočia. Pre mňa tlačené slovo je kniha, časopis, ktorý mám v knižnici, je veľká hodnota, ja to tak stále vidím. A keď vidím tento časopis v kontexte, tak vidím strašne veľa dobrého, pozitívneho, čo priniesol. Neviem, či dnes sa
to dá ešte tak urobiť. Veď tu sú základy vôbec prvých publikácií pôvodných slovenských o dizajne z pera Zdena Kolesára, Ivy Mojžišovej. Bez časopisu by to nebolo možné, bez tej systematickej podpory a príležitosti, aby sa tieto veci publikovali, by sme nemali knižnicu obohatenú o niekoľko publikácií. Veď Zdenové dejiny vyšli aj rozšírené aj v češtine, čiže to sú dosť veľké hodnoty. Dnes už sa asi takto nedá postupovať, ale sú iné spôsoby, ako podnecovať nejaký výskum. Napokon aj v časopise vznikli také impulzy prvé pre neskoršie založenie Múzea dizajnu, pretože koncom 90. rokov sme sa začali viacej zaujímať o históriu toho, čo ešte máme, o tie stopy histórie dizajnu, ktoré tu máme, či už ide o stoličky z Tatra nábytkárne v Pravenci, Silvia bola pri tom, alebo z fabriky, ktoré ešte existujú, tie sklárne, osobnosti, ktoré vlastne vďaka, nejdem rozvádzať politické veci, ale toto všetko všetky tieto impulzy vznikli v časopise. Takže ten konkrétny dizajn mal obrovský význam a ja som presvedčená, že stále sú tu možnosti, aby to tak zostalo, aby sa veci nejako inak zase pritiahli k tomu iní mladí ľudia, niečo vymysleli. Napríklad, keď si spomínam, v 90. rokoch som robila v časopise súťaž so študentmi, kde sa publikovali práce zo štyroch katedier dizajnu na Slovensku, Košice, Zvolen, Bratislava. A z toho vznikol vlastne potom kategória študentského dizajnu v súťaži Národná cena za dizajn. Čiže také malé veci, ktoré aj v prvom momente možno nie sú predzvesťou nejakého vývoja, ale treba, ak to má hodnotu, treba to proste podnecovať ľuďom, nech uvažujú, nech sú aktívni, nech sa kontaktujú. Toto proste časopis všetko môže urobiť a keď by sa už raz nanovo nejak písala alebo zase spracovala etapa dejín dizajnu a vývoja v tejto oblasti od 90. rokov, tak bez časopisu sa to nedá, lebo to je taký svedectvo. Ide o to, že tá fyzická podoba tlačená, tam bola tá otázka, že? Áno, verím ten digitálny príklad. Podľa mňa obidva formáty majú to. Ja som vlastne ten človek fyzicky, že on rád knihy hlavne a tak ďalej, čiže väčšina ľudí má doma knihy, niečo úplne iné. A k tomu ma napadá ešte, že teraz s kolegom Líškom robíme návrh na jednu výstavu, kde vlastne nám povedali, že nechcú interaktívne prvky, lebo sa podliehajú proste času, že taká, ja minulý nejaký argument. A my tam tie rozhovali vlastne, dneska si čítame vlastne na rôznych skrínoch veci, na počítači, na telefóne, na tablete a vždycky si kupujeme, memhady si kupujeme ten telefón a vlastne v tej výstave alebo niekde, že keď človek má niečo, že nemusí scrollovať, ja nemám rád ani v reštauráciách, keď si mám naskenovať ten jedálny lístok, že proste som ten fyzický, že chcem si oddychnúť od toho celého, čiže možno ten odborný časopis, tak ako je kniha, pohodne to miesto nebude. Tak ako tá fotografia nespôsobilo vlastne vynález fotografie, koniec nejakej malby alebo tak, ona sa nejako zmenila, tak to je tá fotografia pre tlačové vlastne je dobré, keď má to, čo nie, pretože potom uzavreté, dá to archivovať, keď je nejaká väčšia erupcia na slnku, nevyváža to na tých diskoch, aj to si môžem povedať. Takže asi tak. Ja si myslím, že ideálna je kombinácia asi v súčasnosti a potom čo sa týka jednotlivých výstupov, tak platená verzia si myslím, že dnes už musí byť čo najattraktívnejšia a ja si myslím, že to dosiahneme iba určite teda vtedajším obsahom alebo vlastne, že sa posnažíme z
z toho tlačeného výstupu vytvoriť tak zaujímavý objekt, až na hranici nejakého fetišu, že si tí ľudia budú ochotní vlastne to jednak kupovať a potom aj uschovávať doma, aby sa tým mohli ďalej chváliť. A potom, čo sa týka tých digitálnych výstupov, tak samozrejme nehovoríme iba o nejakých PDF-kách tlačených čísel, ale samozrejme máme podcasty, máme videá, rôzne iné animované výstupy. A tieto už v súčasnosti vieme pomocou rôznych nástrojov vytvárať veľmi efektívne. Takže ja si myslím, že je dôležitejšie to mať nejakú tú platformu, ktorá bude takto komplexne vlastne zasahovať a dajme tomu reagovať v pravú sekundu, sa niečo stane, ale potom to nejak zapečatiť v tom tlačenom čísle, ktoré je tak nádherné, že tu všetci, nielen dizajneri, ale aj širšia verejnosť. Tiež dostali študenti otázky, je fyzický časopis téma, a to sú tí, čo si myslíme, že to iba na tých iPadoch a iPhone, tak nie je to tak, je teraz ten stereotyp, že chcú fyzický časopis, tak je to atraktívny objekt. Časopisov, ktoré sú tematické, ako Slanty, sa vraciam aj po rokoch. Po všeobecnosti je super mať médium o slovenskej scéne, ale spôsob na témy sú neatraktívne. Takže to je vlastne, že nie je to také, že by oni iba online konzumovali tie informácie, generácia teda mileniálov, ale že ja mám taký pocit, že jak bola dematerializácia niektorých vecí, tak teraz je nová rematerializácia, ako keby, že stále tá časopis je akože stále OK. Knihy sa nezmiznú, CD-rom zomrel, ten, ktorý chýbal som bol, že zničí knihy, nezničil sa sám, erupcia teda slnečná zničila CD-rom, Tak já si myslím, že asi my všichni, kteří tady sedíme, tak milujeme vůni čerstvě vytištěného papíru a zkrátka tu věc mít v ruce a těšit se z ní. Nejenom z těch informací, které z ní dostaneme, ale těšit se i z toho objektu, jak tady padlo. Takže myslím si, že už jako v té naší branži už se více jak dekádu mluví o tom, že tištěné časopisy skončí. A já si myslím, že zrovna v oboru designu nebo potažmo módy nebo architektury, tak naopak časopisy zažívají absolutní renesanci ve světě. Když se podíváme na tituly jako Pin-Up, Apartamento, McGuffin, celá řada dalších titulů, které vycházejí ne tak často, vycházejí třeba 2krát za rok, ale jsou to publikace, které jsou opravdu jako velmi precizně kurátorsky zpracované. Já si myslím, že editoři v současných redakcích by měli pracovat trošku jako kurátoři a ty časopisy skládat jako výstavy, aby ten časopis byl nějaká jednotná výpověď o něčem, což jsou ty tematické čísla, o kterých jsme tady hovořili. Takže myslím, že v tomhle to má obrovskou hodnotu pořád. A když se podíváme, já se vrátím ještě k časopisu Domus, který vychází od roku 28 a když bychom ho tady měli v knihovně, tak v tom časopise ve všech těch číslech vyšlo už tuším 1100 čísel za tu dobu, tak tam máte celou historii designu posledních 100 let, protože veškerý ty nejzajímavější věci, ty důležité věci, tak se tam v tom časopise vytiskly, takže když člověk disponuje tím archivem, tak opravdu může šáhnout do jakéhokoliv čísla a najít tam ty informace, takže tohle si myslím, že to je obrovsky cenný. To samé třeba se týká designu určitě, a co se týče slovenské scény, v podstatě ten časopis zmapoval tu slovenskou scénu, v podstatě by se z toho dala udělat nějaká knížka, že jo, jakoby to vytáhat ty jednotlivé informace. A týká se třeba i naší Dolce Vity, protože Dolce Vita 22 let už sleduje českou designerskou scénu a myslím, že taky vlastně opravdu zaznamenala ten posun. Taky si myslím, že časopisy nebo redakce časopisů v současnosti jsou, nebo je nutný, aby časopis se neomezoval pouze na formát časopisu, ale co tak pozoruju, tak
většina těch časopisů ve světě tak dělá výstavy, dělá akce, dělá konference, dělá přednášky, dělá přesně podcasty nebo dokumenty, videa a samozřejmě jsou velmi aktivní na Instagramu, na sociálních sítích a tak dále. To všechno na to navazuje a krásně se to vlastně doplňuje, takže v tomhle smyslu samozřejmě určitě využívat obě ty prostředí a myslím si, že i to, že nám odchází ty staré časy, kdy ty časopisy nějak vypadaly, tak přichází nové časopisy, které jsou, jak tady padlo, že to jsou ty fetiše. Tak ja si myslím, že potrebuje, tak ty chcem hovoriť za dizajnerov, ale za teoretikov určite áno, pretože ako som už povedala, je to veľmi dobrá platforma, ako sa realizovať v rámci teórie, histórie dizajnu, takže vyzývam potenciálnych písateľov, aby sa teda kopili pera a začali rozmýšľať a prinesli konečne nejaké témy, ktoré to ešte neboli. V kontexte toho, čo povedal Adam, že aké sú tie témy, ktoré by vlastne mali rezonovať. Samozrejme, že som vítaná tematickým číslám, kurátorským číslám, už jeden bol nápad, už prišli sa nami súčasné dizajnerky na rozhodky za dizajn, že by kurátorovať, nakoniec z toho zišlo, pretože je to naozaj podľa mňa časť prípravy je dosť dlhý, takže ešte je tu tá možnosť, že otvorená možnosť, že naozaj kto má chuť pýtať, kto má chuť kurátorovať jednotlivé čísla, tematické čísla, tak jsme otvorení naozaj všetkým nápadom. Moje odpověď je samozřejmě ano, určitě designerská scéna potřebuje časopis. Časopisy jsou vlastně vytváří tu kulturu toho designu. Design není jenom disciplína, řekněme, řemesla, technologií a nějakou výkladu, ale je to především nějaká kultura, vize věcí kolem nás, vize nějakého životního stylu, nějakého přístupu k životu a to právě skrze časopis se předává, řekněme. Já vždycky všem svým studentům hnedka první hodinu, prvákům říkám, musíte číst tenhle časopis, tenhle znejte, musíte chodit na tyhle stránky, musíte být v obrazu, prostě ty časopisy, ať už jsou digitální dneska, nebo jsou tištěný, jsou to brány do toho světa, jak poznat tu naši disciplínu a bez toho to prostě nejde. Nemůžete být ignoranti a věnovat se jenom svojí tvorbě, musíte znát historii, současnost, souvislosti svého oboru a to časopisy zprostředkovávají, takže za mě vlastně designerská scéna by neexistovala bez časopisu, si myslím. Myslím, že máme sa vlastne o peniazoch. Že ja mám pocit dizajnu, teda už dlhoročne, že je podimenzovaný, teda ako keby, čo sa týka redakcie, že to je vlastne one-man show, by som povedal, tým spôsobom. To, že ten časopis tu vychádza toľko rokov je zázrak, ako keby to je hraničí s teóriou relativity, že ako je možné, že také dlho to môže vychádzať. Za tak málo peňazí, a to je ďalšia vec, čo treba povedať. Takže ak by to mal mať nejaké parametre, o ktorých sa bavili teraz, jeho skvalitenie, tak tam musí pracovať o mnoho viacej korešpondentov, o mnoho viacej ľudí. Ten časopis by mohol mať aj vyššie ambície, byť ako keby stredoeurópsky alebo minimálne prekročiť hranice, ako keby aj do okolia sa pozrieť a konfrontovať tie veci z toho slovenského. Chýba mi tam strašne veľa vecí, aj konfrontácia so súčasným dianím, čo sa tu deje, čo sa deje vonku. To bez ľudí nejde, takže tam zase ten problém redakcie. Problém ako keby je tam aj ten, že ako to zatraktívni, takže to by vlastne muselo robiť aj viacej dizajnérov na tých číslach, že väčšie týmy ako keby ľudí, ktorí by vizuálne dodávali kvalitný vizuálny materiál, takže je tam veľa vecí, čo sa dá urobiť, ale s týmto budžetom, ktorý cítim, teda nevidím tie čísla, ale cítim to z toho papiera a tak ďalej, že tam chýba, že ten časopis, ja mám taký pocit, že je to skôr taký luxus, čo tu máme v tejto krajine, ako sa stavia vlastne k dizajnu, že väčšina ľudí ako keby stále ako keby žije nevedomosti, že tu nech dizajn je, že je to vlastne ako keby že úžasné, že prežil tak dlho, ale tak sa to nedá, niekde už také podľa mňa, ak to keď máva ambíciu, tak vždy. Že
určite viac peniazí by prospelo a ak štát to nechce platiť, teda že máte taký malý rozpočet ako organizácia, že čo proste, ja to akože chápem, tak treba to outsourcovať z nejakých keby sponzoring a tak ďalej a tie peniaze do toho dostať a potom, keď tam budú peniaze, tak prídu aj ľudia, ktorí budú chcieť písať a tak ďalej. Teda, a tých ľudí naozaj, to je druhý problém, to je ten ľudské zdroje, že my naozaj to nemáme ľudí, ktorí by to celé pokryli ako odborné. Že nemáme, nežijeme v takej krajine, kde žije toľko ľudí, ktorí by vedeli to vypísať a kriticky a tak ďalej. Takže aj tuto treba byť ako realistický, že ak ich teda nemáme tu, tak musíme si ich zvonka ako keby privolať alebo outsourcovať a tak ďalej, aby nám ukázali, jak sa to píše, akože vizuálne komunikácie alebo dizajn. Tak toľko môj názor. Ja už nemám ani čo dodať, lebo myslím, že už som na to odpovedala v predchádzajúcich slovách. Rozhodne si myslím, že ten časopis je dôležitý, má by prežiť a strašne si prajem, aby prežil, lebo v tomto našom regióne to je špeciálne, že strašne veľa dobrých tradícií radikálne skončí, začínajú nové a všetko s tými bolestiami, trápeniami a podobne učeniami sa. Takže by sme si všetci, čo sme tu, určite prijali, aby časopis prežil, prekonal to všetko a dúfam, že nedopadne to tak, že budeme zakladať zbierku, aby sme sa skladali na vydávanie časopisu, lebo dneska už mám pocit, že sa skladajú ľudia úplne na všetko. A no než prajem si, aby časopis pokračoval, čo bude, tak ako, ak bude, neviem, či my budeme môcť to nejak ovplyvniť, ale dúfajme, keď budeme môcť, tak to ovplyvníme. Ak budeme môcť. Zložíme sa. Zložíme sa? Áno, no možno, že najhorší variant je ten, že naozaj design centrum zanikne všetko, ale môže to prejsť do nejakých súkromných rúk, kde už je zase väčšia možnosť to skladať. No, nebudeme sa skladať v štátnej inštitúcii, ale súkromnému vydavateľovi, keby sme chceli, tak sa pozbierame. No, ja si myslím, že je dôležitý časopis pre kultivovanie dizajnerskej scény a bolo by žiaduce, aby presiahol dosah toto našej teritórie, tu sedíme, na širší dosah. Ja si tiež myslím, že je treba taký časopis. Ale vlastne podpisujem všetko, čo povedal aj Pálo, že áno, že to je objektívny fakt, že je to tá kombinezované. Že ja sám som čudujem, keď sa aj pozriem na tento graf, ktorý sme tu vytvorili, že vlastne ja si myslím, že aj tento dizajn, ktorý vznikol v 2014 vlastne, ale to je bez bola súťaž, že vydrží až toľko. Ja si myslím, že počas tých rokov tá reakcia bude väčšia a práve že ona bola menšia. Čiže vlastne, hej, chce to viac ľudí, viac financií. Ale je to fakt zázrak, je takú malú krajinu, že ten časopis vôbec prežil, ale to je fakt. Ja si myslím, že tiež pripájam sa, že by mal fungovať ďalej jeden časopis. A aj z dôvodu, potvrdil mi to aj Adam, odborník na tieto veci, že je to jediný časopis, odborný časopis na Slovensku, ale aj v rámci Československa. Ja by som len chcel povedať, že príjmam výzvu, že byť kritický viac v tom časopise, aj spolu s našimi študentami, lebo čo robíme s Jozefom na našich spoločných predmetoch na Vysokej škole výtvarných umení, tak učíme sa o tomto priestore, že ako, kde byť kritický, kto môže byť kritický, kedy môže byť kritický a snažíme sa to robiť v takých veciach, ako učiť sa na seba reagovať správne, vedieť diskutovať, vedieť prejaviť ten kritický názor, počúvať sa, už aj také detaily, ako keď niekto niečo kritické povie, tak aby tí ostatní nekrútili očami, aby to prostredie bolo bezpečné. A najprv sa naučíme spolu vytvárať v tej škole, v tej miestnosti, medzi tými 8 až 15 ľuďmi a potom by som ich chcel pozvať, aby to začali robiť aj mimo tej školy. A vedeli byť kritickí a boli na jednej strane, oni vedeli kritizovať, ale byť aj potom za tú kritiku brali tú zodpovednosť do tých svojich rúk. Takže to si myslím, že postupne to robíme, učíme to študentov a my sa to pri tom učíme s nimi. Ja by som sa možno spýtala na takú otázku, či magazín alebo časopis o dizajne by mal mať ambíciu osloviť aj širšiu verejnosť ako len samotnú komunitu dizajnerov.
A súvisí to s tým, že naozaj ten dizajn v tom každodennom živote môže skvalitniť život, ale tí ľudia, bežní laiki, to možno nie úplne uvedomujú. A či to nesúvisí potom aj s tým postavením toho dizajnu spoločnosti a v tom širšom kontexte. Takže či by nemal ten magazín mať tú ambíciu možno nejakým spôsobom aj edukovať tú širšiu verejnosť, prípadne ak nie úplne širšiu verejnosť, tak aspoň nejaké elity, ktoré chodia do divadla napríklad, alebo konzumujú iné umenie, kultúru, či aj týmto spôsobom nedostať k ním dizajn. No samozrejme, že dobrá otázka, je to naša ambícia, hovorím, že dostať čo najširšej verejnosti, lebo ale potom toho, že aké čísla sa nám teraz javujú pred nami, keď sa časopis predáva napríklad mimo galérie a muzeí, tak ja si myslím, že na to, čo Slovensko je schopné absorbovať, tak tie čísla celkom zaujímavé, celkom dobre. Takže predáva sa celkom úspešne v stánkoch, v verejnosti. No, v rámci ale na to hovorím, že čo sme my mali, malá komunita dizajnerov, tak tie čísla podľa mňa sú celkom dobré. Keď dáme do stánkov 70 kusov, to je proste odber, ktorý sa objednajú tá distribučná spoločnosť, tak sa nám vráti väčšia polovica. Ja sa predám. No, ja myslím, že to je ambícia. A to sú vlastne len predaj stánkov. Potom máme zvlášť galérie, muzea a dizajnové obchody. Tam sa vám to predáva a potom, že sú predplatiteľné, takže to je celé Slovensko. U nás vlastně téměř ve všech mainstreamových médiích už vychází články o designu. Ať už to jsou noviny a pak novinové přílohy, přílohy jako Proč ne, který u nás vychází, tak to jsou víceméně celý vlastně přílohy k novinám, které jsou založený na designu vlastně, jako mají to vlastně koncepci. Takže ta popularizace designu je určitě důležitá. Myslím si, že bychom měli být jaksi odborní, ale zároveň taky srozumitelní, aby jsme to předali zkrátka těm lidem, kteří třeba nemají tu odbornost takovou, ale zajímá je to. Takže to je důležité určitě podchytit a myslím, že se to vlastně třeba konkrétně u nás v Česku docela děje, což je fajn. Táto otázka visí vo vzduchu vlastne 10 ročí, aby som povedala, a je veľmi zásadná. Vlastne je to otázka o úplne štruktúrálnej podstate samotného časopisu, že či ho otvárať smerom aj tej laickejšej verejnosti, a to znamená prispôsobiť tomu ten jazyk, aj ten obsah, alebo to smerovať ku vedeckejšiemu skúmaniu dizajnu. Obidvoje má samozrejme svoj zmysel a chýba to na Slovensku, ale jeden časopis tento problém nevyrieši. A ako Janka povedala, bohužiaľ ten problém vždy sklzne k tomu, že rozhodne to, akí sú písatelia. A keďže sú to spojené nádoby a chýba na Slovensku veda o dizajne, chýbajú teoretici dizajnu, historici dizajnu, tak vlastne dosiahnuť vedecký časopis je takmer nemožné. Nemá ho kto ani zastrešiť editorsky. Čo je teda veľmi smutné a je to výzva do budúcna, snáď aj s pomocou teda ďalších kolegov na škole sa to raz podarí. Ale neviem, či v prípade dizajnu. Ale potom je tu teda tá možnosť toho popularizačného časopisu, ktorá je schodnejšia, ale tiež si nie som istá, či by sa ľudia zaujímajúci sa o dizajn rozhodli kúpiť si na to špecializovaný časopis. Skôr by asi hľadali tie informácie, ako bolo povedané, v nejakých iných médiách, denníkoch, na sociálnych sieťach. Myslím si, že články tohto druhu, tie popularizačné, majú nejaké vhodnejšie priestory pre svoju publikáciu, publikovanie ako zrovna takýto úzko špecializovaný časopis. Takže je to v podstate zapeklitá otázka, ktorú je veľmi ťažké nejakým spôsobom rozhodnúť. Ale mňa by zaujímal naozaj názor študentov a študentiek, aj keď možno ešte nevedia zaujať nejaké jednoznačné stanovisko, ale čo by mali väčšiu chuť čítať, hej? Kde by teda skôr sa obrátili
skôr na časopis, ktorý by im ponúkal nejaký výskum, nejaké skúmanie histórie, nejakú hĺbkovú analýzu nejakých tém, čiže ten odborný vedecký časopis, alebo skôr by privítali, aby sa popularizoval a reagoval na úplne aktuálne témy a sviežým štýlom, odľahčenejším štýlom. Lebo musíme naozaj skúmať svoju cieľovú skupinu asi, aby sme sa v tomto nejako posunuli. Tak ja už som odštudoval vlastne tento rok magistra v Polave. A ja sa priznám, že ja som nikdy dizajn nečítal. Pardon. Ale vlastne mňa skôr zaujíma tá forma toho časopisu, že určite musí existovať v tej tlačenej podobe. Potom odpoviem aj na čas. Vlastne aj keby tých kusov sa predáva 10, 20, 30, tak je to v podstate taký nejaký objekt, ktorý veľmi dobre reprezentuje celú tú značku v nejakej celistej podobe. Je to v podstate nejaký maskot. A vlastne ďalšie, ten extra obsah by sa mohol komunikovať na tej web stránke, ktorý je viac súčasný, ktorý viac reaguje rýchlejšie na tie nejaké popudy a nejaké smery v dizajne. A určite preto si ľudia kupujú Make-Film, lebo je zameraný hlbšie na tie témy a rieši jednu celistú tému a viac do hĺbky, čo je pre mňa tiež asi skôr zaujímavejšie, ako to riešiť viac akože okrajovo vo všeobecnosti. A v podstate tak. Takže to je za mňa asi všetko. Ja si nekupujem väčšinou veci kvôli obsahu a v poslednej dobe si mám takú tendenciu kupovať si veci, ktoré mi nejako mnou pohnú, väčšinou vizuálne a mne sa potom o tej veci sníva, tak potom si ju musím kúpiť a je to pre mňa super zdroj inšpirácie. Takže možno taká vec, ktorá by vedela byť inšpiratívna pre mladých dizajnerov, ale to je tiež vec peniazy. 30 rokov má časopis dizajnu, tak hovorím pravdu na rovinu. Želám mu všetko najlepšie, veľa dobrých článkov, odznelo tu niekoľko podnetov a želám časopisu dizajnu, aby aj naďalej vychádzal v tej tlačenej forme. Bola s nami Adriana Pekárová, bol tu profesor Zdeno Kolesa, Adam Štek, Jana Vrabcová, Paolo Báli, Matúš Lelovský, Matúš Buranovský.